teraz pomaly skúste vstať. Mhm. Pani doktorka vám potom dala termín na piatok. Týždeň na to by vám mala vyberať štychy. Ďakujem. Nech sa páči. Keby ste chceli, tak môžeme ešte zavolať spolu na políciu. Ja budem svedčiť. Netreba. Akože netreba? Veď si predstavte, že tá skupina zločincov, ktorá vám ublížila, by napadla niekoho iného. Keď dorichtovali takto vás, čo by urobili takej babičke alebo dieťaťu? Alebo to nechcete nahlásiť, pretože sa nič nestalo. To čo má byť? Neokradli vás a žiadni zločinci neexistujú. A vaša priateľka, ona nám už povedala všetko. No, povedala úplne všetko, takže už si nemusíte vymýšľať. Pán Roháč, dýchajte nádych, výdych, tu vám chceme iba pomôcť. Už len moment. To nemyslíte vážne, podám na vás ťažnosť. No to by som vám neodporúčal. Váš priateľ nám totiž všetko povedal. Čo vám povedal? No všetko, že sa nešmykol v dielni. Čo to trepete? Áno, dokonca aj to, že ho nikto neprepadol. Si blázon starý, uhni mi okamžite. Pustite ma tam. Čo je tu za krik? Čo robíte? Hej, prestaň. Pustite ma aj vychodte takam. Poď to si v poriadku. Áno, ja absolútno. Banda psychopatov. Okamžite ma. Nepúšťajú, Tomáš. Pán Roháč nám všetko prezradil. Celú pravdu. Prestaňte! Svine, policajské, počkajte, keď sa dostanem von! Aj teba si nájdem, ty! Buďte tu, a pohnite si. Slečná, Simona Nosianová má veľmi pestrú minulosť. Aha. Drobné krátenže, alkohol na verejnosti, bitky, výtržnosti, tak to by som mohol pokračovať až do rána. Pán Roháč vám bude vďačný, že ste ho jej zbavili. Aha. A také nežné žienia to vyzeralo byť. Pozor na ženy, klamú telom. No ale to vám zrejme hovoriť nemusím. Ďakujem vám za pomoc. Dovidenia. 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 Aj tak stále verím, že nie sú všetky také zlé. Prepačte, že som vás nepočúvala. Ale máte dobré očko, doktor Hanák. Našťastie si neporušil žiadne predpisy. Okrem toho, že si klamal pacientovi, ale možno si mu tým zachránil život, takže ide odpustené, Jerguš. Ale na tých sedeniach aj naďalej trvám. Áno, áno, ja tiež. Ja sa musím toho strašne veľa učiť, aby som nedopadol ako... Ježiš, prepač. Ach. Tomáš, si v poriadku? Nepotrebuješ sa vyrozprávať? Na terapie bude ešte času dosť. Teraz skôr potrebujem ochranku. Aj teba niekto týra? Už od narodenia.